Dobrý večer ešte raz, priatelia a kolegovia. Predikcie, odhady, nejakým spôsobom trendy. Každý z nás by chcel mať v rukave kľúč, podľa ktorého by sa mohol riadiť, podľa ktorého by mohol riadiť svoje marketingové aktivity a celkovo nejakú stratégiu pre tento rok a aj pre tie ďalšie roky. Problém je, že takýto tajný nejaký kľúč neexistuje. Dôležitá otázka ale je, že prečo takýto kľúč potrebujeme? Aj prirodzené je to kvôli tomu, že každá spoločnosť chce rásť, ale keď sa na to pozrieme iným spôsobom, tak výsledky e-commerce trhu na Slovensku za rok 2023 hovoria veľmi jasne. Máme tu pokles o 4%. Česko minus 6%. Posledné údaje za nemecký e-commerce trh hovoria, že je takisto v červených číslach a e-commerce je v Európe dosť veľkým trhom. Čo je ale ešte horšie, je to, že tento pokles tu je už druhý rok po sebe. Logicky. Máme tu vysokú mieru inflácie, za hranicami sa bojuje, ľudia sú nezamestnaní, počet e-shopov sa zmenšuje, ľudská pozornosť sa takisto zmenšuje. Dnes je to v priemere už iba 2 sekundy na to, aby sme nejakým spôsobom grafikou dokázali upútať používateľa a následne on mohol vlastne interagovať s tou reklamou. Čo je ale veľmi zaujímavé, posledná štúdia publikovaná tento rok, ktorá skúmala používateľské a nákupné správanie generácie Z, má veľmi, akože ona je dosť obsiahla, ale má veľmi jasný výsledok. A hovorí nám to, že pokiaľ má e-shop v svojom nákupnom procese nejakým spôsobom implementovanú zábavnú, interaktívnu časť, tak počet impulzívnych nákupov rastie. Hej? Aj keď e-commerce trh klesá. Veľmi zaujímavá vec. Len na margo, dnes hrozne veľa e-commerce firiem a projektov komunikujú bezpečnosť. Je to veľmi akože dôležitá téma, ochrana osobných údajov. Táto štúdia ale hovorí, že pokiaľ značka komunikuje v svojej reklame a v svojich vlastne online aktivitách to, že bezpečná platba, hej, chránime vaše dáta, sme safe, tak vlastne tieto aktivity nemajú merateľný vplyv na impulzívne nákupy. Hej, že jednak na jednej strane hovoríme, že je to pre nás veľmi dôležité, na druhej strane dáta hovoria, že je to úplne jedno. No a teraz, prečo toto všetko hovorím? Prečo vás tu nejakým spôsobom trápim a nudím štatistikou a štúdiou? Je to, že sa chceme dostať k nejakému trendu. A na to vieme použiť veľmi pekný slovný vzorec, a to je ten, že problém podnecuje riešenie, a riešenie definuje trend. My tu máme problém, trh sa prepadá, klesá. A aké vlastne podľa vás je na toto riešenie? Hej? Keď sa budeme baviť v networku, tak budem veľmi zvedavý na to, čo mi poviete, že akým spôsobom sa toto dá riešiť. Ja vám už dnes viem povedať, že nielen pre tento rok budú trendy takéto. A bude to celé postavené na dátach a grafike. Naozaj takto jednoduché. Dáta a grafika. Poďme sa pozrieť na tie dáta. Ja som mal tú čest byť minulý rok pred Vianocami ešte na jednej uzatvorenej konferencii samotného Google, kde jedna z hlavných tém, ktorá sa rozoberala, bola presne to, že čo bude pre predstaviteľov, ako Google vníma tú budúcnosť. Čo vlastne bude tvoriť tú konkurenčnú výhodu jednotlivých e-shopov, keď sami dobre vieme, že umelá inteligencia má obrovský rozmach. My si už dnes vieme vygenerovať veľmi kvalitné texty do reklamy. Tí pokročilejší a lepší si vedia vygenerovať aj grafiku. V čom bude vlastne vyplývať tá konkurenčná výhoda, keď už každý si bude môcť robiť rovnako kvalitné texty do reklam? Vidím, že napäto čakáte. Odpoveď jednoduchá, bude to v dátach a presne v tom, že ako dnes tie dáta zberáme. Dáta sa stanú tento rok a potom ďalší a ďalší rok na to o mnoho dôležitejšie, než kedykoľvek predtým. Štandardný nejaký systém, ako to dnes funguje pri e-commerce projektoch, je ten, že sa meria konverzia, objednávka. To je úplný štandard a to, čo proste musí byť. Meria sa to, koľko
produktov bolo pridaných v košíku, koľko užívateľov si pridalo tie produkty do košíku. Koľko používateľov začalo nejakým spôsobom platobný proces a neukončilo ho. Toto sú dnes štandardné veci, štandardné eventy, ktoré sa merajú. Okrem toho, ale existuje hrozne veľa ďalších, ktoré je potrebné na ten e-shop, na tú webovú analytiku implementovať a tie dáta zbierať. To je veľmi dôležité povedať, že za ten celý rok minulý, ktorý sme mali možnosť vlastne sa hrať s tou umelou inteligenciou, dnes už z istotou vieme povedať, že čím lepší je dátový vstup, tým lepší je dátový výstup z toho AIčka. Tak to proste je. Keď sa dnes pozrieme na to, že ako fungujú tie reklamné systémy, tak štandardne, keď to povedeme na príklade reklamného systému Google Ads, máte pripravený nejaký produktový feed, vytvoríte si nejaké texty do reklamy a tú kampaň spustíte. Hej, ak máte dobrú agentúru, ak máte nejaké historické dáta, dokonca tam nastavíte aj publikum. A potom čo? Potom čakáte, niekto sa možno modlí, niekto začne fungovať dobre, že? Čo ale robí na pozadí ten automatizovaný bidding algoritmus? Tá umelá inteligencia. Hej? O tom sa až tak moc nehovorí, že ako tie systémy fungujú. Ja vám to teraz v rýchlosti poviem, že čo to automatizovaná, tie bidding algoritmy robia. Oni sa snažia nájsť správnych používateľov v správnom čase, na druhej strane súčasne s tým hľadajú správne produkty a potom sa to snažia párovať, aby vždycky zobrazili správny produkt tomu správnemu používateľovi. To je celé. Čo ak by som vám ale povedal, že tento systém sa dá urýchliť a dá sa urobiť tak efektívny, že my ešte ako keby nabustujeme tú umelú inteligenciu, tie automatické bidding algoritmy. Existuje na to dnes veľmi elegantné riešenie. A je to automatizované spracovanie dát. Dnes už každý z vás, pokiaľ sa bavíme o e-commerce, svoje dáta máte. Málo kto s nimi pracuje a takmer nikto ich nejakým spôsobom automaticky nevyhodnocuje alebo ich neposiela naspäť do tých systémov. Dnes už naozaj veľmi elegantne dokážeme tie dáta z interného CMS systému, kde sú tie dáta 100% spracovávať, vyhodnocovať, triediť podľa jednotlivých klastrov, podľa skupín, ako je pohlavie, geografia, vek a mnoho ďalšieho. Z toho vytvárať jednotlivé datasety a tie dobré, kvalitné, potom cez merchant naspäť servovať reklamnému systému. Hej. Takže sa dá vlastne povedať, že ideme tej umelej inteligencii a tým automatickým bidding algoritmom takto naproti. A zvýšenie výkonnosti je v tej chvíli okamžité. A toto je jeden z tých hlavných trendov, ktoré vlastne budú mať a budú zodpovedné za to, ako výkonnostné vaše kampane budú tento rok a potom všetky roky ďalej. Takisto ako pri dátach je veľmi dôležitá aj grafika. To, čo platí pri dátach, platí aj pri grafike. Ako som spomínal už na začiatku, dnes už ľudská pozornosť končí v priemere pri 2 sekundách. Pokiaľ nedokážeme používateľa za 2 sekundy zaujať, scrolluje ďalej. Máme vytvorené podvedomé filtre a tie nám vlastne bránia si pozorne preštudovať každú reklamu, ktorú vidíme. A to je v poriadku. Ten online priestor je strašne presýtený. Toto tu mi pripravilo naše grafické oddelenie a keby sa vytvárala grafika s použitím aspoň 5 z týchto bodov, tak určite budete pociťovať zlepšenie výkonnosti hneď. Otázka je, že prečo v mojom feede stále dnes vidím reklamy a grafiky, ktoré to nedodržiavajú. Snáď tak nie je a dúfam, že ani vy sa v tom nenájdete, ale ak áno, prečo tie svoje grafiky dnes robíte tak, že toto sa nedodržiava? Ukážka reklamy z reklamného systému Google Ads. Konkrétne sa dívame na dynamický retargeting. Celkom pekné, že? Ani náhodou, nie. Problém pri tejto reklame je ten, že je všetko na bielom pozadí, rozoznateľnosť brandu je minimálna, tie maličké logá a ten podvedomý filter, ktorý dnes už v hlavách máme, je natoľko silný, že ja vám ručím, že každý z vás takúto reklamu dnes videl. Kto z vás si pamätá, že niečo podobné na ňo cielilo? Nikto. V reportoch potom vidíme, že OK, toľko to impresí, super, tešíme sa. Ale nefunguje to. Nie kvôli tomu, že by boli tie produkty zlé. Kvôli tomu, že nedokážu zaujať. To je ten problém. Zaujať. A toto sa tu opakuje každý rok.
To nie je žiadna revolučná novinka, ale určite to bude jeden z hlavných trendov, o čom sa vlastne marketing tento rok bude baviť a čomu sa bude hlavne venovať. Teraz si zoberte, že čo, ak by vaša reklama mohla vyzerať takto? Zaujme to? Páči sa vám? Nemusí sa to páčiť každému. Dôležité je, že to hlavne každého zaujme. Predstavte si, že takáto reklama vie využívať vaše krásne, unikátne brand kody, že takáto reklama môže byť plne modifikovateľná, vystavená a zložená podľa vašich brand manuálov. Takáto reklama dokáže obsahovať aj video, nie vo forme GIFu, reálne vo formáte videa. Pomocou takejto reklamy dokonca dokážete robiť aj prieskumy. A teraz zoberte, že toto je spojenie všetkých tých automatizovaných dát a všetkých tých vecí ohľadom tvorby grafiky, ktoré dnes máme. Len málo kto ich využíva. Aký obrovský impact by to mohlo mať na vaše výkonnostné kampane? A ja veľmi rád vždy, keď hovorím o tomto type reklamy, tak používam ešte taký termín, že je to brandformant. Lebo vy jednak týmto banerom získavate výkonnosť, ale takisto budujete aj povedomie o vašej značke. Lebo však na každom baneri je krásne vidieť ten brand. Tieto banery vznikajú v reálnom čase, napárované na produktové feedy a tie produktové feedy sú aktualizované podľa toho automatického spracovávania dát v priebehu pár sekúnd niekoľkokrát denne. Hej. Implementácia síce niečo, akože niekoľko hodín trvá, ale potom to beží viac menej v automatickom režime, v najviac výkonnom automatickom režime, aký dnes teoreticky dokážete z reklamných systémov dostať. A toto tu vôbec nemusí byť iba retargeting. Hej. Takýmto spôsobom vlastne vy viete ísť aj prospektové a akvizičné kampane. A zase je to niečo úplne iné, než produkty na bielom pozadí. A to nehovorím, že to je zlé, lenže dnes, pokiaľ e-shop predáva segmentovo to, čo predáva ďalších 5 e-shopov, tak s najväčšou pravdepodobnosťou majú rovnakých dodávateľov. Málo ktorý z e-shopov dnes dokáže svoje produktové fotografie fotiť na novo. Hej, preto sú tie fotky produktov úplne rovnaké, ako majú na inom e-shope. Preto sa to potom celé zlieva a vyzerá to takto. To je všetko. Ja budem veľmi rád, keď za mnou prídete a prediskutujeme hlavne tú automatizačnú zložku. To je za mňa veľmi dosť zaujímavé. A teda zakončil by som to tým, že grafika a dáta, to bude rozhodovať najbližšie obdobia. Ďakujem.